Vítajte ľudia u nového videa. Dneska si zahráme hru Rainbow Friends s mojou sestrou. Neviem, tu mám, hej, to aj Patapím objel, my ideme sa hrať Rainbow Friends, no tak napoj si. Zapni Rainbow Friends. Počkej, ja zapním Rainbow Friends, napoj sa na mňa! Dobre, to je. Takže vítajte ľudia, tak to som ja, hej, neviditeľný človek. Prečo nemám vlasy? Hajka, ináč neviem, kde to je, ale to by mal byť také keby koniec toho chapter 1 a ja je to tam, no kde je, tu je, čo? No ideme, počkajme, kým... Takže, ideme tam, tak poď, stihneme. Dobre, si tu, grunt. Dobre, zelená krabica, ja mám krajšiu piknikovú krabicu. No, fajne, 15, 2 sekundy. Yes, ideš? Dobre. Takže, ľudia, od the world, Rainbow Friends, nie Final Freddy's. Keby si chcel video z reálneho Final Freddy's, dajte like a odber na toto video, aby som zaskal peniaze a mohol si kúpiť Final Freddy's na počítač, keďže na počítač som si ho ešte nekúpil. Let's go, takže to bude sranda podľa mňa, zahráme si dvojku. A chceli by sme prežiť do poslednej noci, ne? Áno. Dobre. Takže idem na to. Skip, dávaj skip. Počkej... To je skip. 8, 9. 12. To čo je za hlavu? Čoho? Telo. Čo? No, dobre. Ja tu nasledujem. Čiže dajte, posledný človek, dajte vod. Počkej, si musím dať hlas. Prečo mi ide hlas? Here, why don't... Si dajte ešte posledný človek, vod. Prečo to nie sú tie zavredle? Dobre, tak mi to sa nejak buglo. Do not enter. A prečo neviem... čo je? Ja sa to buglo. Ja sa to celé buglo. Neviem ako vy máte, ale... What? Ale nemám zvuk ani. To čo je? Máš. Ale akože Zase mi buglo celý počítač. Ide to! Let's go! Zvuk! Beží. Akcia! Mám nahlas celkom, aby... Tam je mám... To takto to bolo čestné, ja som to zľakol. A veď tam bol zelený. No dokeľ. Čo? To čo? Tu ho nebude zelený. Ja som to mlyne. Takže... Som v jeho hrade. 18.
Hej, SMS. Ja som tu v hrade. Ja som tiež v ňom. Teda v mlyne. Počkej. Workpost layer. Ideme tam? Je za mnou nejaká slepka, tam ak je. Keď tu postupíte, tak je tu mal ísť. Som teraz... Tak rýchlo som vyhrali tie reči. Čo je? To som nebol nikdy v živote. Dobre, tu je... Ale je to sranda, vyzerá to pekne. Auto! Dobre. Tak sa... Tam idem tiež. Kde? Auto? Zostaň tam. Ja idem preč. Prosím. Tu je. Čau. No poďme preč, my tu nie sme na háli. Tu koľko ich tu je? Dosť veľa. Musíme nejaké nájsť. Tu je zelený. Som v mlyne, A ja som tiež. Rýchlo! Agro! Zelená ruka. A opäť, už by mohol ten zelená. Ja Stále, pozri, on má tu prsty. Ja viem. Blbec jeden. Poď preč. Urá. Ideme z druhej A strany. kam išiel? Však on, aby nešiel presne tam, kde ideme my. Let's go! Daj skip. What a skip. Idem iba 8. 50 coinov. 960 coinov. Čo si kúpime? Si mystery. Ja chcem... Yes! Maj! Posledných 40 coinov. Hej. Ty si ho môžeš kúpiť. A ty môžeš kúpiť Mojaovi. Co moja? Nemáš, bo si minula, to ty si dobrá. Si mala radšej kúpiť tomto. Čiže ja som to kupovala. Teraz musíme vyhrať. Neviem, ale už tu lieta. Ja som pri mlyne. Takto tu lieta. Ja idem do mlynu. To je akého mlynu? No do mlynu, A normálne. na čo tam budeš celý čas? To je Ja plná. nebudem celý čas zvoliť. Pozor, žltý! Žltý tu ide. Najhorší je zelený podľa mňa. On je hrozne taký, jak to je, taký obmedzujúci. A ja som práve pri ňom. Tak poď preč, ne? Sa skrýda, kde napríklad do skrinky. Že idem. Hej, ja ťa chytí, ne? O, ten zelený, ten... Uj, ten človek. Šuhajko. Wow. Čo ja viem, ja som v skrinke. Pri rieke, pri tých som bol aj pred. Ajajaj. Nech to ide za mnou. Aj za mnou! Za mnou ide zelený. Za mnou šiel zelený. Ja sa idem povoziť. No. Ja nie som čo. Tam je Som celkom dobrý tým myslím. No, 5 posledných kanistrov, tak ich nájdi. Kde? Čo je to také bude? Tam je žltý. Let's go, let's No go. opäť takto. Skip. Ale teraz ideme tých hľadať. Sedem. Let's go, môžeš si kúpiť môj. Ty si ja kúpil. Poraz.
to je? Ale ja nechcem toto. Môj. Ale... No tak, ale chcem môj. To je plná hlúposť. Tak... A ja teraz mám všetky koiny v keli. A teraz mám tu nejaký... nejaký nejaký odpornú krabicu, ktorú mixujem. Jakú žltú či jakú. Že to je horšie ako šuajko, jahoda, bielý kameň. Ja som chcel krásny môj, a nie, oni mi dali taký... Blbý toto, jako... Zelený. Zelený. Ja viem, si kde? No, na tom kanóne. Nechoď za mnou, len nechoď za mnou. A že som tiež videla zelený. Ale tam je zelený. To je modrý. Ale nechoď tam, kde ja. Choď preč, zelený. Zelený, choď preč. Nie sú tie cookies. O, ešte len už len 4. To je blbec. Zelený. Choď preč. Je tomto kanál. Už ide, alebo čo? Ja som Yes! Ja idem do Employees Only. Tu je žlťák. To je Mimoň. Mimoň. Posledná lúka. Ania? Ale nie, yes. Ideme, tam z bomby, ale ja... Ja som chcel takýto krásny môj! Ani mi to nedali. Ešte sugar pack a ideme na jazdu. Pozor! Je tam žltý do smeru. OK, tak to som nečakal. Čau, žlťák! Taký žlťák. Žlťák. Šuhajko! Jahoda, bielý kameň. Máme ten pek sugar. Ja nemám žiadny. Mám. Ja dám prvý sugar pack. Na počet skrotajový. Ty nie si dobrý hráč, to je najhorší problém fensraže, ktorý som kedy zažil. Nikdy. Dobre, ne. A ty si dal prvý iba jeden. Tak tí hráči nie sú veľmi dobrí úprimne. Ja som hral s tým jedným hráčom a ten hráč rovne 8 pekov dal. Ty si dal jeden. Ale ja som dal teraz jeden. 5 z 9. Tomuto sa hovorí hra. Ja, že som sa takto nikdy ďaleko nedostala. Všetko. To sme tak rýchlo zbehli, ne? Ešte 2. Niekedy šopky mi preskočíš ty jeden. Ja viem, ale však... Fuj, cian. It's raining tak. Jaký cian? To je cian? Tu je. Jaký cian? A kde je cian? On je tu pri tom stroji. Ja nemám vrť ciana. Tam je. Kde je cian? Vidno. Ja som sa povedal, ne, prosím. Ja uvidí, tak možno, tak proste zastav. To mi videl hore. Ty? Nie ja. O, kto po mne ide? No. Čau. Ja už počkám ten jeden. Ja to už čilujem. Nechcem byť zle, ale ja sa bojím. A ďalší. Dakeu. Šuhajko! Veď tam takto ten posledný. Veď, Kto ho má? ten cian má skoro... Čau. Pri mne je zelenáč. A ty si kde? Nie. Ale nemám sugar pack. Neboj. Ja idem k tebe do môjho asi. OK. Akorát... Vidíme sa tam pokiaľ.
Ale sa tam musím dostať nejako ináč ako tam, lebo tam je ten zelený, či to nie? Som bol? Tam, naháňa ho. Let's go! Let's go! Skip! Skip sme to. Ideme, tu nájdeme na vozíky. Tu nás ide na vozíky. Prvýkrát som sa tak ďaleko dostal. Ja som už tretíkrát idem. No a vtedy som si nemohol dohrať. Hej, bo som musel ísť nájsť. To koľko, ale nás zostalo teraz. Ja idem sám. Choď preč. Fuj. Choď nám iný. Ja som posledná. Ja si to musím skúšať proste. Prvýkrát som toto mal. Ja mám Ačko, Dčko. Čo je to za veci? My možno toho hráme. 13, 12. 10, 9, 8, 7. Dobre. Kde som 75? Nie. Idem. Ešte chudák ten prvý týpek. Ja som posledný. Už idem. Tu pôjdeme pomaly. A potom... A potom pôjdeme... Máme postavu. Ja idem rovno, tam som ešte nešiel. Choď rovno, nie? Každý ide rovno. Ja som išiel raz tam. Čo sa stalo? No, som sa síce nič sa nestalo, ale som mal inú trasu proste. Ja som bol No ja idem zostať. Tu je prázdno. Čo? Tam je prázdny vozík, ty to vidíš? Hej. On to asi odpojil, alebo šiel do jeho. Ja neviem. Hej, a teraz pôjdeme do tmy a budeme musieť nasledovať to tie... Jak sa to volalo? Tu ideme do tmy a sa všetci odpojíme. Teraz ideme všetci sami. Nie? A tam budú také tie lúky sa. Musíme ísť za nimi. Oni ti budú ukazovať, čo máš robiť, a či máš ísť... Tak, lebo tam budú taký monster a ty sa im to... No vidíš. A to zbolo hudba. Vidíš? A to ide hrozne rýchlo. To spomalu vždycky. Pozri, follow. Rýchlo taký bude. No oni mi uciekli tie lúkys. A že ty Nedobre máme. Oni sú tak naprogramované, aby si ich dostala stále. Minecraft. Tak, Minecraft. Ale dobrá hra, čo? Ale ich nevidím. Tam sú. To sú oni... Proste rýchlo. Šuhajko, bielik, celá mapa. Je to klíč. Wow. Ja musím vyhrať. Však to vyhráš. Ja chcem krabicu. Okej. Ty si už kde? Ja som už tu. Ty si tiež tam. My sme sa prvý odpojili všetci, ale my sme na rovnakých mapách. Ja som napojená. Čo? Nie, to nie je fér. Haló. Ty si sa ide jednako. Ale však ja som sa... Sleduj ma. Prečo nebudem sledovať? Prečo? A prečo by som mal? Prečo? To je taká blbosť. Fuj. Tak ľudia, ďakujem, že ste pozreli toto video a dajte like a odber.